Dobrý deň, vitajte v systéme Monitorovací systém pre reguláciu a štátny dohľad, kde sme už prihlásení. V tomto videu si ukážeme, ako zakresliť v mapovom prostredí aktuálnu infraštruktúru. Po kliknutí na záložku Aktuálna infraštruktúra a ďalej na ikonu Vložiť sa dostávame k tvorbe samotného projektu, ktorý môžeme vytvoriť dvoma spôsobmi. V tom prvom vložíme nové údaje. To znamená, že pre nový projekt je potrebné zadať jeho názov vo formáte napríklad mesiac, rok, zvolené územie, prípadne okres a typ infraštruktúry. Pri druhom spôsobe pokračujeme v práci na uloženom rozpracovanom projekte, ktorý ďalej editujeme. My teraz zvolíme prvú možnosť. Vytvárame úplne nový projekt. Po kliknutí na ikonu Vložiť sa dostávame do ďalšieho kroku, kde sa rozhodujeme, akým spôsobom údaje o aktuálnej infraštruktúre zadávame. Ak zvolíme možnosť Zakresliť, budeme presmerovaní do mapového okna určeného na zakresľovanie prvkov infraštruktúry. Druhou možnosťou je importovať údaje o aktuálnej infraštruktúre, čo nám umožní vložiť XML súbor s údajmi o prvkoch infraštruktúry. My zvolíme prvú možnosť Zakresliť a sme presmerovaní do mapovej aplikácie. Mapové okno vidíme vpravo a okno vľavo slúži na samotné zadávanie atribútov aktuálnej infraštruktúry. Pre zadanie novej položky musíme kliknúť na ikonu plus a môžeme zadávať samotné atribúty, teda typ infraštruktúry, obsadenosť, čo je veľmi dôležitý údaj, ktorý nám poskytne informáciu o tom, či daný typ infraštruktúry má voľnú, čiastočne voľnú alebo obsadenú kapacitu a ak je to potrebné, vyplníme aj údaj o špecifikácii. Okrem toho si môžeme zvoliť aj geometrický typ, teda či ide o líniovú infraštruktúru, čo je v tomto prípade káblovod a optický kábel, alebo bodovú infraštruktúru, čo sú nosné konštrukcie, antény, rozvodné skrine, vstupné šachty alebo kontrolné komory. Ak máme všetky tieto atribúty zadané, zakresľujeme v mapovej aplikácii línie a body. Líniu zaznačíme po vybratí možnosti Pridať novú líniu v mapovom okne. Línie je možné zalomiť, prípadne robiť jej hrebeňové vetvenie. Ak máme líniu zaznačenú, ukončíme ju dvojklikom a klikneme na modré tlačidlo Uložiť. Tým máme líniovú infraštruktúru zaznačenú ako reláciu. Ak chceme okrem línie zaznačiť aj body, musíme vytvoriť novú reláciu kliknutím na tlačidlo plus a ďalej už pokračujeme rovnakým spôsobom ako pri línii. To znamená, že vyplníme atribúty o infraštruktúre, napríklad atribúty o anténe a potom ju v mapovom okne zaznačíme prostredníctvom možnosti Pridať nový bod. Po jeho umiestnení do mapy opäť klikneme na modré tlačidlo Uložiť a máme vytvorenú ďalšiu reláciu s bodovým prvkom infraštruktúry, konkrétne anténu. Ak sa chceme k tomuto projektu v budúcnosti ešte vrátiť a doplniť tam ďalšie bodové alebo líniové prvky infraštruktúry, prípadne pridať novú reláciu, klikneme na ikonu Uložiť ako rozpracované, bez odoslania. Keď už máme daný projekt hotový a pripravený na odoslanie, klikneme na ikonu Uložiť a odoslať. Zobrazí sa potvrdenie s otázkou, či si prajeme všetky dáta uložiť. Po odkliknutí máme daný projekt, respektíve záznam, úspešne vytvorený. Odoslaný projekt nájdeme v záložke nahratých údajov, konkrétne v podzáložke Zoznam nahratých údajov. Ak klikneme na tento vytvorený projekt, zobrazia sa nám sprievodné informácie o projekte a nižšie aj samotná geografická oblasť, kde sa daná aktuálna infraštruktúra nachádza, ako aj informácie o jej atribútoch, ktoré nájdeme po kliknutí na ikonu malé i. To je, čo sa týka zakreslenia aktuálnej infraštruktúry, všetko. Ďakujem za pozornosť.